Dnes na mestskom zastupiteľstve som dal procedurálny návrh stiahnuť 3 body z rokovania mestského zastupiteľstva, lebo si myslím, že by nemali byť predmetom rokovania tohto mestského zastupiteľstva. Jeden z tých 3 bodov týkal sa zmenu územného plánu na lokalite bývalého dopravného ihriska. Každý investor vychádza z reguly územného plánu. Vysvetlím to jednoduchšie. Kúpim si pozemok, chcem si tam spraviť rodinný dom. V územnom pláne je regula, že môžem tam stavať rodinný dom. Teraz nejaký poslanec, ktorý má byť mojím susedom, na mestskom zastupiteľstve dá návrh, aby som tam nemohol postaviť dom. No určite by som sa obrátil na súdne inštitúcie alebo právne inštitúcie a viac než pravdepodobne by som mal pravdu. Premietnem to naspäť na tento daný prípad, pokiaľ by mestské zastupiteľstvo odsúhlasilo momentálne zmenu územného plánu, ktorý by odporoval zámerom investora, tak investor by mal právo žalovať mesto, nie daného poslanca, ktorý tento návrh dal, ale mesto. Ja si myslím, že k tomuto bodu by mala byť spravená verejná diskusia, kde by boli prítomní zástupcovia mesta, poslanci mestskej časti a samozrejme vlastník pozemku a investor. Pravdepodobne takéto stretnutie bude. Na tom stretnutí by investor predstavil, čo by tam chcel spraviť. Tomu, aby vedel svoju predstavu realizovať, sú tam ešte dotknuté asi 45 ďalších subjektov, ktoré sa k tomu musia vyjadriť. Môže, nemôže a tak ďalej. A toto, keď bude mať ako komisia územného plánovania, ktorá tento bod neschválila za tieto isté dôvody, ktoré tu ja hovorím, potom by sa pristúpilo k tomu, či vôbec je potrebné zmeniť územný plán. Domnievam sa, že investor je natoľko inteligentný človek, že by svoj zámer riešil v rámci tých možností, ktoré tá daná lokalita dáva.